Zdravím vás. Rovnako ako mňa, aj vás určite otravujú dlhé, ťažkopádne hadice. Zle sa s nimi manipuluje a za každým sa príšerne zamotajú. Ale teraz je tu táto prevratná záhradná hadica Pocket House. Táto hadica je taká malá, že sa vám zmestí do vrecka. Len otočte kohútikom a sledujte, ako sa táto malá zelená vecička roztiahne na dĺžku klasickej záhradnej hadice. Navíjací bubon je odteraz minulosťou. Zabudnite na svoju starú hadicu, Pocket House je fantastická. Keď vodu vypnete, hadica sa opäť zmrští. Zaveste ju na vodovod, uložte medzi náradie, alebo si ju jednoducho strčte do vrecka. Pocket House je ľahšia ako táto fľaška s vodou. Môžu vám ju doniesť aj deti. Pocket House sa vám zmestí do dlane, no po rozvinutí vám nahradí klasickú záhradnú hadicu. Rád trávim čas so svojím malým synom. A jeho zas teší, keď mi môže pomáhať pri práci okolo domu. Pocket House je taký ľahučký, že s ním dokáže manipulovať aj štvoročné dieťa. Umývanie auta je pre nás obok zábava. Keď zavriete prívod vody, Pocket House sa zmrští do pôvodného stavu, takže ju môžete skladovať hoci aj v zásuvke. Ocenia to aj majitelia člnov a obytných prívesov. Zmestí sa naozaj kamkoľvek. Nikdy ju nenechávam doma. Aj vy si ju pribalte, keď idete na výlet. V prípade potreby Pocket House opäť narastie. Je ideálna na polievanie záhrady alebo čistenie dlažby. Pri napúšťaní bazéna ju mám vždy po ruke. Je veľmi nákladné udržiavať bazén v peknom stave a nechcem, aby nevzhľadná hadica pokazila celkový dojem. Pocket House môžem skryť do kvetináča, rafinované však. Bežné hadice sa sústavne zamotávajú. Tajomstvo hadice Pocket House spočíva v harmonikovom prevedení. Len čo sa naplní vodou, hadica sa roztiahne a po použití sa znovu blesku rýchle zmrští. Navyše je taká pevná, že utiahne aj dvojtonový terénny voz. Konečne je tu. Nová hadica, s ktorou sa ľahko manipuluje. Zavolajte a objednajte si svoju hadicu Pocket House a polievanie bude opäť zábava. Konečne je tu riešenie, na ktoré ste už aj vy určite dlho čakali. Skladovanie záhradnej hadice Pocket House je jednoduché a manipulácia s ňou je hračka. Objednajte si ju hneď. Skladovanie a používanie bežnej hadice je zložité. Staré záhradné hadice sa vždy zamotajú a potom praskajú. Samé problémy. Ale teraz je tu Pocket House. Je taká malá, že sa vám zmestí do vrecka. Len otočte kohútikom a sledujte, ako hadica začne rásť, kým nedosiahne svoju maximálnu dĺžku. Zabudnite na ťažkopádne bubny s hadicami. Keď zavriete prívod vody, Pocket House sa zmrští do pôvodného stavu. Zaveste ju na vodovod, uložte medzi náradie, alebo si ju jednoducho strčte do vrecka. Pocket House je ľahšie ako táto fľaška s vodou. Môžu vám pre ňu zabehnúť aj deti. Pocket House sa vám zmestí do dlane, no po rozvinutí vám nahradí klasickú záhradnú hadicu. Keď zavriete prívod vody, Pocket House sa zmrští do pôvodného stavu, takže ju môžete skladovať hoci aj v zásuvke. V prípade potreby opäť narastie. Opláchnutie dlažby bude odteraz hotová hračka. Na rozdiel od bežnej hadice je Pocket House navrhnutá tak, aby sa nemohla zamotať. Je úžasná. Tajomstvo hadice Pocket House spočíva v harmonikovom prevedení. Len čo sa naplní vodou, hadica sa roztiahne. Navyše je taká pevná, že utiahne aj vyše dvojtonový terénny voz. Len otočte kohútikom a sledujte, ako rastie a rastie a rastie. Hadica Pocket House je ľahká a manipulácia s ňou je jednoduchá. Po použití sa zmrští a jej skladovanie je tiež nenáročné. Jednoduchšie to už byť nemôže. Fantastická hadica Pocket House môže byť teraz vaša za mimoriadne výhodnú cenu. Zavolajte, objednajte si ju hneď teraz a my vám k nej pribalíme tento praktický obal, ktorý vám jej skladovanie ešte viac uľahčí. Jej skladovanie je jednoduché a zmestí sa mi do jednej ruky. Fantastická novinka Pocket House môže byť teraz vaša za neuveriteľne nízku cenu. Jednu môžete držať v garáži a druhú v boxe na náradie. Informujte sa u našich asistentov o Pocket House postrekovej hlavici so 6 funkciami. Tento praktický doplnok vám ešte viac uľahčí prácu. Zavolajte a získajte úžasnú hadicu Pocket House za neuveriteľne nízku cenu. Informujte sa tiež o Pocket House rôznych rozmerov. Nezabudnite tiež na postrekovú hlavicu, ktorá je ideálnym doplnkom hadice Pocket House. Zavolajte a objednajte si ju hneď teraz. Pocket House, skvelý nápad. Neexistuje hadica, s ktorou by sa pracovalo ľahšie. Vyskúšajte aj vy Pocket House. Počúvnite ich, objednajte si svoju skvelú hadicu Pocket House a polievanie bude opäť zábava. Uľahčite a spríjemnite si polievanie záhrady. Originálna hadica Pocket House na Slovensku výhradne od Media Shopu. Volajte a objednávajte teraz.